Dobrý deň, volám sa Katarína Mikuláková a som organizátorkou Harmónia Festivalu Zdravia a krásy. Dovolte, aby som vás srdečne pozvala na ten najbližší festival, ktorý sa uskutoční 16. a 17. mája v hoteli Lux v Banskej Bystrici. Súčasťou tohto festivalu sú zážitkové prednášky, výstavy Zdravia a prevencia, krása a relax, ezoterika a osobnostný rozvoj a sprievodný program. Špeciálne v Banskej Bystrici 16. a 17. mája sme pre vás pripravili merania a diagnostiky zdravia, detský kútik a detské tvorivé dielne, ochutnávky zdravej stravy s dúškom zdravia, makrobiotickou a vegánskou reštauráciou a tiež fotenie a čistenie aury. Špeciálni hostia Harmónia Festivalu zdravia a krásy v Banskej Bystrici je Andy Pavlík-Týmková, dr. Vladimír Savčenko a Peter Planieta, biočlovek roka 2012. Dobrý deň, ja sa menujem Vladimír Savčenko a zabývam sa medziľudskými vztahami, partnerstvom, manželstvom, rodičovstvom, psychoemocionálnym klíma v firmách, v pracovných kolektívach. V podstate dávam návod na skvalitnenie vztahov a automaticky aj na kvalitný život. Přednáška Esencie mužnosti, a neb žena, jak ji muž nepozná. Na tejto přednášce se budem bavit o tom, proč žena je panovačná anebo dominantní ve vztahu. Z jakého důvodu žena může si dovolit zvyšovat hlas, ponižovat muže, vyvolat v něm pocit provinilosti, manipulovat s ním, aneb proč často může řešit svoje komplexy a nebo svoje problémy prostřednictvím žen. Odkud vzniká nevěra? Proč ženy mají pocit, že muži jsou slabí, nezodpovědní, nedodržují svoje slovo a žena necítí se za ním jako za zdi. Rád vás uvidím na Harmonie Festival v Banskej Bystrice 16. a 17. maja. Terapia Cesta je založená na vedecky overenom fakte, že 85% našich problémov má emočný základ. Keď v emočne vypätej situácii, ako sú napríklad šoky, traumy, hádky, potlačíme naše emócie, tie sa nám uložia do buniek vo forme spomienky. Táto spomienka potom ovplyvňuje spôsob, akým reagujeme na situácie, ako ich vnímame, ako vnímame ľudí, a ak sa dlho neuvoľní, môže sa z nej vyvinúť choroba a tá sa potom vyvinie presne na tom istom, na tom mieste, kde bola táto informácia uložená. S metodou Cesta podľa Brandon Bay sa najbližšie stretneme na Harmónia Festivale zdravia a krásy 16. a 17. mája v hoteli Lux Banská Bystrica. Volám sa Viktória Senpeteriová. Moja práca je pre mňa aj poslaním. Dvíham ženám sebavedomie a učím ich láske k sebe samej, pretože tej je dnes všade málo. Vráte miesto kráse je prednáška, ktorá je určená pre ženy aj pre mužov. Ženy prišli na tento svet rozdávať city, krásu aj lásku. A muži to veľmi radi prijímajú, ak im to vieme vhodne odovzdať, takže je pre každého. Prednášku Vráte miesto kráse si môžete vypočuť na Harmonia Festivale v Banskej Bystrici, ktorý bude 16. a 17. mája. Budete tam počuť aj iné zaujímavé veci. Príďte sa pozrieť. Navštívte nás aj vy a vychutnajte si príjemnú atmosféru Harmónia Festivalu zdravia a krásy 16. a 17. mája v Banskej Bystrici.